Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní tretej časti zo série prezentácií s názvom Výročné slávnosti. Tak ako som už slúbil, dnes si povieme o tom, kedy sa začal deň pokrytia hriechov, ako nám to v proroctvách zobrazuje a hovorí Biblia. Ospravedlňujem sa, je to veľmi náročná téma, jednak táto prednáška je pomerne dosť dlhá. Keď chcete, rozdielte si ju pri štúdiu, pri počúvaní na dve časti. Urobil som všetko preto, aby táto prednáška bola zrozumiteľná. Tak vám prajem príjemné sledovanie. Tak ako som hovoril v druhej časti, v tejto tretej časti sa pozrieme na miesto v Biblii, kde nám v prorockom odkaze hovorí Biblia, kedy sa deň pokrytia hriechov naplní, a teda aj deň trúbenia. Ja vás prosím, aby ste si, pokiaľ môžete, otvorili svoje Biblie v knihe Daniel 7. kapitole. Budete to mať oveľa lepšie pochopené, pokiaľ spolu so mnou si tieto časti Biblie otvoríte a spolu si ich budeme prechádzať. Túto tretiu časť som nazval Začiatok súdu. Budeme teda študovať Daniela 7., 8. a 9. kapitolu. Daniel v 7. kapitole dostáva videnie o 4 zvieratách, ktoré predstavujú sled dejín a sú to 4 svetové ríše. Trošku si o tom za chvíľku povieme. 4. zviera potom ten anjel alebo tá nebeská bytosť rozmenia na drobné, by som to tak povedal, a Daniel je aj zvedavý a pýta sa na to, na tie detaily, čo sa týka 4. zvieraťa, a tam nájdeme aj miesto, ktoré hovorí o dni pokrytia. Tu, ako vidíte, mám podnadpis Prvá chronológia. Od toho 4. verša, myslím, že až niekde po 14. verš, je tá prvá chronológia. To je ten prvý základný popis toho videnia. A potom ďalšie si už povieme o chvíľu. Je tam aj druhá, aj tretia chronológia, ktorá sa v podstate sústredí už len na 4. zviera alebo na malý roh a v súvislosti s tým spojené. Tak poďme pekne po poriadku. Daniel dostáva videnie a prvé zviera, ktoré vidí, ktoré vystupuje z mora, je lev, ktorý mal krídla orla. Tie krídla mu boli vytrhané, to zviera bolo pozdvihnuté od zeme, postavené na dve nohy ako človek a bolo mu dané srdce človeka. Nechcem ísť do detailov, aby táto časť nebola príliš dlhá, takže niektoré veci si pozrieme len zbežne a možno niekedy v inej prezentácii by sme sa pozreli na tieto kapitoly podrobnejšie. Dnes máme záujem ten, aby sme čo najjasnejšie a čo najzrozumiteľnejšie rozpoznali v kapitole Daniel 7, 8 a 9, kedy sa začína deň pokrytia. Ale trošku si môžeme okrajovo povedať, všetci viac menej teológovia sa zhodujú na tom, že tento lev predstavuje novobabylonskú ríšu. Mnohí z vás vedia, že babylonská ríša mala mimo iného ako symbol svoj lev, teda leva s orlými krídlami, čo je tu aj v tom 4. verši napísané. Tam ten ostatný popis už hovorí o skúsenosti Nabuchodonozora vo vzťahu k Pánu Bohu a o tej jeho skúsenosti, kedy bol 7 rokov v stave zvieraťa, potom ho Pán Boh pozdvihol, dal mu opäť slávu a Nabuchodonozor sa mení a začína budovať svoj vzťah k Bohu a začína ho aj uctievať. Druhé zviera predstavuje medveď a toto zviera hovorí alebo predstavuje Medoperskú ríšu. Pár detailov môžeme povedať. To zviera bolo postavené po jednej strane, to znamená, že hoci najprv Médi prevažovali v tomto kráľovstve alebo v tejto svetovej veľmoci, neskôr ale zakrátko prevzali takú väčšiu vládu, by som povedal, Peržania, čiže preto ten medveď bol postavený po jednej strane, pretože v podstate Perzia bola vždycky tá, ktorá bola ako prioritná v tomto Medoperskom kráľovstve. To, že ten medveď mal 3 rebrá vo svojej tlame, on porazil 3 mocnosti. Boli to Lídia, Babylon a Egypt. A preto tam ten popis hovorí, že má tie 3 rebrá vo svojej tlame ako korisť. Tam je ešte taký komentár: vstaň a nažer sa hojne mesa,
samozrejme, keď dobili Medoperžania tieto tri kráľovstva, tak tam mali obrovskú korisť, takže preto ten výraz, ktorý tam je napísaný. Ďalšia veľmoc svetová po Medoperzii, a v podstate to môžeme poznať aj zo školy, tieto základné veci sme sa učili, je Grécko. V tomto prípade je to pod obrazom leoparda a to, čo je veľmi zaujímavé, tak tento leopard má jednak 4 táčie krídla, ale má aj 4 hlavy. A my vieme o tom, že Grécko najprv začalo vládnuť pod vládou Alexandra Veľkého, ale keďže tento dobyvateľ veľmi skoro na pohlavnú chorobu zomiera, niekedy okolo roku 30-31 svojho veku, tak zakrátko na to preberajú vládu nad týmto gréckym kráľovstvom 4 králi a volajú sa Lysimachos, Kasander, Ptolemaios a Seleukos, a preto ten obraz nám tam hovorí, ten popis, že to zviera malo 4 hlavy. Môžeme ísť ale ďalej. Ako zase hovorím, ako všetci vieme, po gréckej ríši nastupuje éra Rímskeho impéria a ten popis od 7. verša nám hovorí, že to zviera bolo strašné, hrozné, silné, malo zuby, žralo, krúšilo, ostatok šliapalo svojimi nohami a bolo rozdielne od všetkých. A to, čo je zaujímavé, a ten popis je veľmi dôležitý pre nás, to zviera malo 10 rohov. Roh v Biblii znamená nejakú mocnosť, nejaké kráľovstvo. A my si za chvíľku vysvetlíme podrobnosti. To, že Rímska ríša je popísaná tak, ako je, my z histórie vieme, že toto rímske impérium vládlo a dobývalo veľmi ukrutnou mocou, ukrutnou silou, veľmi bezohľadným spôsobom sa rozpínala táto Rímska ríša. Pozrime sa teraz, ktoré sú tie rohy, ktoré sú to tie kráľovstvá alebo mocnosti. Tuto máme vypísané, nebudem to všetko menovať. Z tých Sasov pôvodne sa stali Angličania, z Frankovi, Francúzi a tak ďalej. Takže toto je veľmi dôležitý popis, pretože Rímske impérium po jeho rozpade sa rozdelilo na týchto 10 častí a ako už tu sami vidíte, dialo sa to približne v rokoch 356 až 562 a vyprofilovalo sa toto impérium potom na týchto 10 jednotlivých kráľovstiev. Teraz je otázka, kto začal vládnuť v Ríme po ukončení vlád cisárov, pretože ten popis v 7. kapitole v 8. verši je veľmi pozoruhodný. Čítajte spolu so mnou, čítam preklad profesora Roháčka. Pozoroval som rohy a hľa, iný roh malý vystúpil medzi nimi a 3 z prvých rohov boli vyvrátené pred ním od koreňa a hľa, oči na tom rohu boli ako oči človeka a ústa, ktoré vravili veľké veci. Takže kto neskôr začal vládnuť a prebral vedenie po rímskom impériu v čase, keď sa rímske impérium rozdelilo na 10 kráľovstiev? Áno, možno už mnohí viete, bol to pápežský Rím. A tento pápežský Rím je symbolicky v 7. kapitole Daniela znázornený alebo predstavený ako malý roh. Tu mám, ako vidíte, aj popis a za chvíľku si povieme, prečo som tieto roky tu dal a čo to znamená. Ale pre nás je veľmi dôležité vedieť z histórie, že čo sa stalo, že tento malý roh, keď nastúpil na scénu, že 3 z prvých rohov vyvrátil. A to je veľmi pozoruhodné a my sa pozrieme teda, vrátime sa k tým 10 rohom, k tým 10 kráľovstvám a pozrite sa, tieto 3 kráľovstvá boli vyvrátené, tie rohy, alebo ako som tu napísal, boli vyhladené tieto 3 kráľovstvá. A kto ich vyhladil? Za chvíľku si ukážeme, že to bol vlastne samotný pápežský Rím. Samozrejme používal na to svetské armády a teraz si ukážeme podrobnosti, ako sa to stalo. Hérulov
pápežský Rím vyhladil a zničil tak, že použil na to franského kráľa Chlodvika, ktorý ich porazil vo Vojlé pri meste Poitiers v roku 508 nášho letopočtu. Zaujímavosťou je to, že je to prvý pohanský kráľ, ktorý sa obrátil na katolícku vieru. Preto aj katolíci volajú Francúzov alebo francúzsku cirkev katolícku ako najstaršia dcéra cirkvi. To je tak pre zaujímavosť. Ďalší boli vyhubení vandali. Stalo sa to tak, že cisár Justinian vládol vo východorímskej ríši a porazení boli vandali v Severnej Afrike v bitke pri Tricamarum v roku 534. Ďalšou zaujímavosťou tohto cisára je to, že ustanovil pápeža za panovníka všetkých svätých božích kňazov. No a zostávajú nám už len ostrogóti a tí boli vyhnaní z Ríma v roku 538 a preto som tam, ak ste si všimli, dal do zátvorky časy a roky teda od 538 do roku 1798, pretože rok 538 je rokom, kedy pápežský Rím už v plnej sile alebo bez akékoľvek prekážky mohol uplatňovať svoje svetovládne ambície, stať sa svetovou mocnosťou. Preto ten popis, že to zviera malo 10 rohov a ten malý roh 3 z nich vyvrátil. No a teraz sa dostávame ale k prvej kľúčovej informácie našej témy, pretože táto tretia časť sa zoberá tým, kedy sa začne alebo začal deň pokrytia na základe proroctva predpovedaného v knihe Daniel. Odpoveď dostávame v 9. a v 10. verši. Prečítajme si ho. Hľadel som, až boli postavené tróny a posadil sa starodávny dňov, jeho rucho bolo biele ako sneh a vlasy jeho hlavy ako čistá vlna, jeho trón plamene ohňa, jeho kolá horiaci oheň. Ohnivá rieka tiekla a vychádzala spred neho, 1000 tisícov mu slúžilo a 10-krát 1000 10 000 stálo pred ním. A teraz to dôležité. Zasadol súd a boli otvorené knihy. Tu je prvé miesto, ktoré nám zatiaľ v hrubých rysoch poukazuje na to a osádza nám tento deň zmierenia v čase. My vieme z Biblie to, že na tento 9. a 10. verš na nič iné v Biblii nemôže poukazovať, len na tento deň pokrytia, alebo inak povedaný deň zmierenia. Pretože tu máme veľmi zásadné konštatovanie a toto všetko si hlavne všimnime, že sa deje v nebi. To je veľmi dôležité, že táto scéna, toto dianie sa deje v nebi. Postavili sa tróny v nebi a sadol si starodávny dní a zasadol súd a boli otvorené knihy. Tu sa dostávame do približného obdobia, ktoré nám naznačuje, kedy tento súd sa začína. Vidíte, v tomto slede udalosti týchto svetových ríš prichádzame až k pápežskému Rímu a to nám naznačuje, že niekedy počas vlády tohoto malého rohu, pravdepodobne po tomto roku 1798, sa udeje, alebo udiela teda, táto udalosť, kedy zasadá súd a otvoria sa knihy. Ešte by som sa vrátil k tomuto časovému údaju roku 1798, pretože rímske impérium, to náboženské, to pápežské, sa mohlo plne rozvíjať od roku 538, kde už žiadne kráľovstvo, žiadna mocnosť mu v tomto rozvoji nebránila, lenže prišiel rok 1798, kedy moc tohto nábožensko-politického subjektu končí. A stalo sa to udalosťou, kedy Napoleonov generál, Berthier sa volal, zajal pápeža, obsadil Rím a pokiaľ mám správne informácie, odviedol ho do vyhnanstva, takže preto ten rok 1798 je akoby koniec, hoci len dočasný, aj to si neskôr možno inokedy povieme, prečo len dočasný, ale vláda pápežského Ríma v tomto roku na určitý čas skončí. Čiže po tejto udalosti tu máme
súd, kedy sa otvoria knihy, kedy začína vyšetrovanie našich prípadov každého človeka. Tak ako som to už povedal v druhej časti, že pokiaľ naše hriechy zostali pokryté, pokiaľ sme sa k tým hriechom nevracali, pokiaľ sme vyznávali a učili sme sa očisťovať sa od týchto hriechov, oslobodzovať sa, tak následne boli vložené na Satana, ktorý zhorel s týmito hriechami a niesol ich v ohnivom jazere. No a ďalší postup dejiny je ten, že pre silné reči tohoto malého rohu ho zabili a spálili. Ďalší postup v 12. verši vidíme, ostatné zvieratá majú určitú dĺžku existencie, napríklad Grécko ešte dodnes ako štát existuje, ale samozrejme už nemá v žiadnom prípade takú moc, ako malo v čase, teda keď je popísané vo verši 6. No a 13. verš nám tu opäť, všimnite si, vracia sa k myšlienke súdu, kde prichádza aj syn človeka. A to je veľmi zaujímavé na týchto dvoch textoch 9, 10 a 13 je, že tam, kde nesedel predtým starodávny dni, si sadol a tam, kde syn človeka predtým nebol, prišiel. A to nás teraz vracia do situácie, kedy sme si vysvetľovali záležitosť svätyne a svätyne svätých. A pozrite sa, tak ako sme si už hovorili, toto je trón Otca, toto je trón Syna a tu je súdna miestnosť, súdna sieň, kde je, ako sme už hovorili, trónna miestnosť, ktorá patrí iba nebeskému Otcovi. Pod ním sú dosky zákona, čiže je tam zákon a tie ostatné predmety. Toto všetko nám ukazuje na to, že toto je súdny trón. A my vieme, teda ktorí vieme, že na deň zmierenia sa vždycky zjavovala táto svetelná nadprirodzená tento úkaz, tento oblak, čo predstavovalo Božiu prítomnosť v ten deň vo svätyni svätých. A tam si zasadol, prišiel nebeský Otec, samozrejme v symbolike, z tohoto miesta prešiel do svätyne svätých, tu si zasadol, aby začal súd a zase Syn človeka zase sa zodvihol z tohoto miesta a zase prešiel do svätyne svätých, samozrejme v podobe tohto veľkňaza, ktorý tam prišiel a mohol sa začať súdny proces. A na konci všetkých tohoto popisu historických dejín sa dostávame k ukončeniu dejín sveta v jeho hriešnom stave. Poďme sa teda pozrieť na druhú chronológiu, ktorá nám môže a nejakým spôsobom nám ešte ozrejmí veci podrobnejšie, ktoré sme sa dozvedeli doteraz. Takže druhá chronológia, Daniel 7. kapitola od verša 19. Keď budeme čítať verš 19, dozvieme sa to, že Daniel chce vedieť viac o tom štvrtom zvierati a o tom rohu, ktorý šľape po ostatku. Ktoré to zviera malo 10 rohov a ten iný roh, ktorý vystupuje a zmohutnie a hovorí veľké veci a vyvracia 3 rohy. Poďme do verša 21. Tam máme zase ďalší dejný postup. Roh vedie vojnu so svätými. To nebolo v tej prvej chronológii až tak zdôraznené, ale tu máme akoby novú informáciu, kde vidíme, že tento roh vedie vojnu so svätými. A my dobre vieme, že počas tohto obdobia, voláme to obdobie temného stredoveku, skutočne pápežský systém viedol vojnu so svätými a premáhal ich. Za ďalšie v tom postupe vidíme vo verši 22, že prichádza starodávne dni, zasadá súd v prospech verných a svätí preberajú kráľovstvo. Veľmi krásne na tomto texte je, ako sa vyjadruje Biblia, že tento súd zasadá v prospech verných. A to nám veľa hovorí a naznačuje, že nebeský Otec spolu so Synom človeka, spolu s Pánom Ježišom robia všetko preto, aby tento súd bol v náš prospech. V prospech tých,
ako sme už hovorili aj v predchádzajúcich častiach, ktorí žijú a učia sa žiť nenakvasený život, ktorí svoje domácnosti majú nenakvasené, nenachádza sa v nich nič, čo by nejakým spôsobom mohlo vzbudiť alebo šíriť hriech. A takíto ľudia potom, keď sú v deň pokrytia prehodnocovaní, tak ten verdikt je, že sú rozsúdení na večný život. A následne na to preberajú kráľovstvo. Je to veľmi nádherné a veľmi pozitívne posolstvo. Opäť si všimnite to, že ten postup, tá chronológia je taká istá, ako bola v tej prvej časti od verša 4, niekde až po ten verš 14. Máme tam to štvrté zviera, ale táto druhá chronológia upriamuje svoju pozornosť na to štvrté zviera, na malý roh a na ich aktivity. To, čo je dôležité všimnúť si, je verš 21, že toto vyčíňanie malého rohu následne, inak poviem, po vyčíňaní tohto malého rohu od roku 538 do roku 1798 prichádza potom súd a zasadá starodávne dni a súd rozhoduje v prospech verných. To je dôležitý postup, ktorý budeme vidieť aj za chvíľku v tejto tretej chronológii. Takže poďme sa pozrieť na tretiu chronológiu, Daniel 7. kapitola. Od verša 23. Opäť sme svedkom toho, čo sme videli aj v tej druhej chronológii, len sú tu opäť nejaké detaily zvýraznené a dostávame tu viac informácií. Hovorí sa tu o štvrťom zvierati, že to je teda štvrté kráľovstvo, že bude veľmi rozdielne od tých ostatných kráľovstiev. Ten výraz, že to kráľovstvo je rozdielne od ostatných kráľovstiev, môže byť hlavne v tom, že prvýkrát v dejinách tohto sveta sa objavuje svetová mocnosť, ktorá je charakteristická tým, že je aj pohanská, aj kresťanská. Alebo poviem to inak, že má v sebe aj prvky tých pohanských kráľovstiev alebo mocností, ktoré boli v podobe leva, medveďa a leoparda, ale má aj v sebe zakomponované uctievanie izraelského boha. Zo 4. kráľovstva postáva 10 kráľov a následne iný roh ponižuje 3 kráľov. Tu vidíme zase ten istý postup, ako sme to videli v tých predchádzajúcich chronológiách. To znamená, že stále nám to len potvrdzuje právnosť našich uzáverov. Verš 25 hovorí proti Najvyššiemu. Prečítajme si ten 25. verš. A bude vravieť slova proti Najvyššiemu a unaví svätých najvyšších a bude pomýšľať na to, že premení časy a zákon a budú vydaní do jeho ruky až do času a čias a polovice času. Takže tu máme trošku viac rozmenené na drobné, čo táto mocnosť malého rohu bude robiť. Bude hovoriť proti Najvyššiemu. My to vieme z histórie, že pápeži sa považujú za námestníkov Božích, že sú tu na mieste Boha a že vlastne ich slová sú, ako keby prehováral Boh, že si uzurpujú právo odpúšťať, že si uzurpujú právo rozhodovať o rôznych iných veciach a takýmto spôsobom vlastne hovoria proti Najvyššiemu. Unavujú svätých najvyšších, prenasledujú ich, hubia ich. A je tu nový popis, ktorý hovorí o tom, že táto mocnosť zmení časy, teda sviatky. Niektoré preklady to prekladajú ako časy sviatkov. Mení teda časy sviatkov a zákon. Svätí sú mu vydaní na časy a polčasu. To si povieme za chvíľku. Vrátim sa ešte k tým časom a zákonom. My vieme, že pápežský systém zmenil sviatky, tak ako ich poznáme vo Svätom písme, a ustanovil si svoje vlastné sviatky a svoj vlastný postup sviatkov počas roka. To je to, čo hovorí ten text, keď hovorí, že mení časy. A samozrejme zákon pápežský systém zmenil tak, že druhé prikázanie úplne vymazali, aby samozrejme tých prikázaní bolo 10, tak 10. rozdeľuje na 2. A ďalšia zmena, ktorú niektorí poznáte, možno niektorí nie, tak 4. prikázanie sa mení
zo svätenia soboty na svätenie nedele, ale samozrejme tým pádom sa to prikázanie stáva tretím prikázaním, to štvrté prikázanie, keďže to druhé vypadáva a rozdeľuje sa až to 10. Teraz sa poďme pozrieť na to, čo znamená, že sú mu tí svätí vydaní na čas, časy a polčasu. My si potrebujeme uvedomiť, že sme v prorockej literatúre a teda časové údaje, pokiaľ to nie je inak jasne určené, tak časové údaje chápeme v princípe deň za rok. Pretože vychádzame z toho, že keď Pán Boh v minulosti predpovedal nejaké veci, tak predpovedal ich spôsobom, kedy deň symbolizoval jeden rok. Nachádzame to aj v 4. Mojžišovej 14. kapitole, keď Izraelci nechceli vstúpiť do zasľúbenej zeme a tí vyzvedači tam boli 40 dní, tak Pán Boh im povedal, no keďže ste teda nechceli ísť, ja to samozrejme voľne parafrazujem, keďže ste teda nechceli ísť do zasľúbenej zeme a keďže tí vyzvedači tam boli 40 dní, tak vy budete putovať po púšti 40 rokov. A takýmto spôsobom tu vidíme, ako Pán Boh mení deň za roky. Ďalší princíp dňa za rok nachádzame u Ezechiela v 4. kapitole a tam 5. a 6. verši, kde Pán Boh Ezechielovi hovorí: a ja ti dám roky ich neprávosti v počte dní, 390 dní a poniesieš neprávosť domu Izraelovho. A keď tie dokončíš, ľahneš a budeš ležať na svojom pravom boku. Po druhé, a poniesieš neprávosť domu Júdovho 40 dní. Každý deň ti dávam za rok. A budeme vidieť aj za chvíľku to, že keď použijeme toto pravidlo deň za rok, tak pekne nám to v tej chronológii a v tom grafe, ktorý si neskôršie ukážeme, všetko nám bude pekne pasovať. Takže pozrieme si to ešte tak trošku podrobnejšie. Takže čas predstavuje jeden celý rok, to je 360 dní. Časy predstavujú 2 roky, 360 x 2 je 720 a pol času predstavuje obdobie 180 dní, teda inak povedané 180 rokov. Keď si dáme dohromady všetky tieto tri čísla, dostávame výsledok 1260 rokov a všimnite si, ako krásne to pasuje od začiatku udalostí, kedy boli vyhubení v roku 538 a odtedy sa môže pápežský systém zažívať svoj rozmach a samozrejme Napoleonov generál Berthier túto mocnosť poráža a prestáva táto mocnosť uplatňovať svoje mocenské ambície. A to sa deje v roku 1798. Presne 1260 predpovedaných rokov, čas, časy a pol času budú vydaní svätí do rúk tejto mocnosti. A opäť tu máme krásne ukázané, ako po vyčíňaní malého rohu opäť zasadá súd, roh končí s pánstvom a je zabitý, verš 26. Vidíme to už zase o niečo zrejmejšie, že po týchto všetkých udalostiach niekedy po roku 1798 bude tento súd zasadať. Zatiaľ sme ešte není v presnom roku, zakrátko sa k tomu dostaneme, ale vidíme pekne, ako nám už samotná kapitola knihy Daniel ukazuje a približuje nás k tomu, aby sme sa dostali k nejakým presnejším údajom, čo sa týka začiatku tohto dňa pokrytia. Poďme teda do 8. kapitoly. No a ako vo všetkých predchádzajúcich dvoch chronológiách, tak aj v tejto tretej chronológii svätí preberajú kráľovstvo a takýmto spôsobom končí tá chronológia a popis toho deja. Poďme do 8. kapitole a tu sa opäť dozvieme niečo viacej. 8. kapitola je popisom tých istých udalostí, ako sme to čítali v 7. kapitole. Ukážeme si, že prečo to tak môže byť, alebo prečo to tak je. Ale rozdiel je v tom, že sú tu iné obrazy a niektoré iné veci sú tu inak vykreslené a za chvíľku si to povieme. Daniel 8. kapitola nezačína babylonskou ríšou, pretože ako môžeme čítať v 1. kapitole,
tak Daniel dostáva videnie za čias kráľovania kráľa Balsazára a tento kráľ a jeho kráľovstvo už bude zakrátko končiť, pretože príde Kýros, Cyrus a ten dobije Babylon a éra babylonskej ríše končí. Preto už 8. kapitola knihy Daniel začína videnie Medoperskou ríšou. Tento výklad je o to jednoduchší, že samotná 8. kapitola a konkrétne 20. verš nám vysvetľuje, keď si ho prečítame, že ten baran, ktorý má menší roh a ten vyšší, ten druhý vyšší vystupí neskôršie, že je to Medoperská ríša. Prečo má malý roh menší a ten druhý vyšší vystupuje neskôršie? Pretože to menej významné Médske kráľovstvo začína ako prvé, ako sme si povedali už vo výklade v 7. kapitole, a následne Perská ríša, ktorá bude mocnejšia, a obraz toho nachádzame v tom, že ten roh je vyšší, tak tá vystupuje alebo prichádza na scénu neskôršie. A ako som už povedal, 20. verš nám to veľmi jednoducho hovorí, ja ho odcitujem. Baran, ktorého si videl, ktorý to mal tie dva rohy, sú kráľovia Médov a Peržanov. Čiže tuto máme úplne jasne napísané. Potom máme tak ako v 7. kapitole, opäť tu máme Grécku ríšu, ale tentokrát v obraze kozla, ktorý má veľký roh. Vieme, že to je Alexander Veľký a ten kozol ničí barána, poráža túto Medoperskú ríšu. A to, čo opäť tu krásne vidíme, tak ako sme si pozreli v 7. kapitole, že ten leopard mal 4 hlavy, mal aj 4 krídla, tak aj tu vidíme krásne popis, že ten veľký roh toho kozla sa láme, Alexander Veľký zomiera a vystupujú nápadné 4 rohy vo 4 rohy nebies. Opäť ten istý princíp tu nachádzame v iných obrazoch. Ten spôsob, akým sa vyjadruje 8. kapitola, nám chce povedať, že vznikajú 4 kráľovstvá z veľkej gréckej ríše v podobe týchto 4 rohov. A opäť krásne vidíme, že následne ako ďalšia mocnosť tu máme malý roh. Krásne vidíme to v tom, že aj v 7. kapitole sme mali malý roh, nazýval sa malý roh, ten roh, ktorý vystúpil z toho strašného zvieraťa 4. v poradí. A takisto krásne vidíme, že aj v 8. kapitole tá mocnosť, ktorá vystupuje, povieme si za chvíľku odkiaľ, sa volá malý roh. Možno vás bude prekvapovať to, že už tu nevidíme popis rímskeho impéria v jeho pohanskej forme. Je to preto, že Daniel 8. kapitola chce sústrediť pozornosť na niečo iné, ale nie konkrétne na nejaký postupný výpočet jednotlivých mocností a týchto ríš svetových, ktoré idú jedna za druhou. Za chvíľku si povieme, prečo to tak je. Teraz je ale otázka, ktorú potrebujeme rozlúštiť. Z čoho vychádza tento malý roh? Pretože tu máme, neviem, či ste si to všimli, dve možnosti. Buď tento malý roh vystupuje zo 4 rohov, alebo vzniká, alebo vystupuje, tak povediac, zo 4 vetrov nebies. A teraz, čo nám rozhodne o tom, že teda ktorý uzáver je správny? My sa niekedy musíme pozrieť pri ťažších biblických výkladoch aj do hebrejskej gramatiky, ktorá nám naznačí viacej o tom, že teda ako nám tento text poukazuje, na čo nám tento text poukazuje a z čoho teda vychádza ten malý roh. Pozrite sa na to. Tu máme hebrejské slova. Ruchot hašamaim, achat mehem. Ruchot znamená vetry, hašamaim znamená nebies, achat znamená z jedného, mehem z nich. Tuto sme svedkom rímovačky, tak povediac, kde tieto hebrejské rímy sú rímami preto, že máme tu tieto koncové písmená rovnaké. Ruchot, hašamaim, achat, mehem. A
takýmto spôsobom nám text chce poukázať na to, že malý roh vystupuje z týchto vetrov nebies, zo 4 vetrov nebies a nie zo 4 rohov. To je veľmi dôležité, pretože by nás to vo výklade mohlo pomýliť. To znamená, krásne tu vidíme na základe gramatiky hebrejskej, že ako nám ukazuje, kde máme vidieť súvislosť v texte. Za ďalšie, vráťme sa krátko k Danielovi 7. kapitole k 2. verši. Tu máme niečo podobné, čo nachádzame vo verši 8. Aj tu sú 4 nebeské vetry, ktoré sa vyrútili na veľké more a z toho mora vystupujú 4 zvieratá, rozdielne jedno od druhého. To znamená, že vidíte tu opäť akýsi náznak toho, že z tých vetrov nebies vystupuje malý roh. Tak ako aj z týchto vetrov, z toho vplyvu, potom z toho mora, z tých národov vystupuje mocnosť v podobe malého rohu. Poďme ďalej vo výklade, dostávame sa k veršu 10. Tuto máme trošku podrobnejší výklad malého rohu, jeho aktivít, jeho činnosti, než sme to mali v 7. kapitole. Zmohutnel až po nebeské vojsko a zvrhol niektorých z toho vojska na zem a i niektoré z hviezd a pošlapal ich. Čo tento text znamená? Keď vieme teda, že sa to jedná o pápežský Rím, tak poďme si pozrieť, že čo to znamená. Zvrhnutie a pošliapanie toho vojska na zem je obrazné vyjadrenie opovrhnutia života a viery biblických postav toho nebeského vojska, tých hviezd. Namiesto hviezd z Biblie ponúka iné hviezdy spomedzi svojich radov, svätých, s inou nebiblickou vierovkou. Čo ďalej sa dočítame? Verš 11. Áno, zmohutnel tak, že sa odvážil až po knieža toho vojska a od neho bola odňatá ústavičná obeť a zvrhnutý bol príbytok jeho svätyne. Čo to znamená? Odvážil sa po knieža takým spôsobom, že Ježišove kňazstvo bolo nahradené pozemskými kňazmi. Odňatie ústavičnej obete a zvrhnutie príbytku znamená, že dôležitosť vedomia nebeskej svätyne a jej významu je zavrhnutá a miesto nej stoja pozemské svätyne, chrámy, kostoly, kde sa koná ústavičná obeť v podobe omše. 12. verš. A roh si dal vojsko proti ústavičnej obeti v neprávosti a hodil pravdu na zem a robil, čo chcel a darilo sa mu. Čo to znamená? To vojsko sú zástupy kňazov a iných náboženských predstaviteľov, ktorí upriamujú pozornosť ľudí na omšovú ústavičnú obeť a ostatné chrámové ceremonie. A takto hádže pravdu na zem, zavrhuje ju. Verš 13 a 14. A tu sa dostávame zase a uvidíte, že tu opäť po vyčíňaní malého rohu máme a nachádza sa tu myšlienka súdu alebo dňa pokrytia. A počul som hovoriť jedného svätého a riekol jeden iný svätý, istému tomu, ktorý to hovoril. Dokedy ide to videnie o ústavičnej obeti a o tej pustošiacej neprávosti, dokedy budú vydané i svätyňa, i vojsko na pošliapanie? A povedal mi, až bude 2300 krát večer a ráno, potom bude ospravedlnená svätyňa. Pozrime sa teda na text trošku podrobnejšie. Jeden anjel, jedna nebeská bytosť sa pýta druhej nebeskej bytosti, dokedy ide toto pustošenie, táto neprávosť, dokedy budú vydané vojsko i svätyňa na pošliapanie. Všimnite si, a to je veľmi dôležité, že ten výklad alebo to vyčíňanie malého rohu od verša 10 až 12 sa týka neba a nebeských vecí a nebeských okolností. Nebeského deja inak povedané. Prečo? Pretože už samotný verš 10 nám hovoril, ako sme to tam čítali, ale čítajte spolu so mnou v Danielovi 8. kapitole od verša 10, že ten malý roh zmohutnel až po nebeské vojsko. Nie po pozemské vojsko, po pozemské hviezdy. Po
po nebeské vojsko. Samozrejme, že je to len obraz, pretože nemôže nejaký pozemšťan, akákoľvek ľudská bytosť alebo inštitúcia, ktorá tu na zemi existuje, nemôže sa nejakým spôsobom dostať do neba, ale je to obraz, ktorý vyjadruje, že až do neba zasahuje do nebeských vecí, do toho diania, čo sa deje v nebi, v nebeskej svätyni a narušuje toto dianie takým spôsobom, že hovorí ľuďom inú pravdu, než aká je pravda v Biblii. Tam máme ďalší postup, že zvrhuje, ako sme to všetko už hovorili, to vojsko na zem, ako sme si to vysvetlili, to všetko sa deje takým spôsobom, že ruší to vedomie v povedomí ľudí, čo by mali ľudia vedieť z Biblie, že sa niečo deje v nebi, a tam je to veľmi dôležité, to ruší a dáva to všetko tu na zem. Do kostolov, do chrámov, v podobe, ako som už povedal, rôznych obradov, ceremonií a omše a tak ďalej. A na toto sa pýta jedna nebeská bytosť druhej bytosti. Dokedy sa toto všetko bude diať, že tie veci, ktoré sa tu u nás dejú v nebi, budú takto pošliapávané, takto pustošené, takto ničené. A iná nebeská bytosť na to odpovedá, po 2300 večeroch a ránach bude svätyňa ospravedlnená. A tu sa dostávame k prvému nejakému konkrétnejšiemu údaju, ktorý nám určí bližšie, kedy by mohlo byť alebo začať ten deň pokrytia hriechu. Poďme sa na to pozrieť. 2300 večerov a rán je číselný údaj, proroctvo. Ale keď si prečítame celú 8. kapitolu, dozvedá sa Daniel v tejto 8. kapitole, kedy sa toto proroctvo začína, alebo kedy sa toto proroctvo končí? Nie, určite nenájdete nič, nejaké miesto, nejaký verš, kde by sme sa dozvedali, že kedy sa toto proroctvo začína alebo končí. Počnúť 16. 17. veršom anjel vysvetľuje síce Danielovi, opakuje mu, rekapituluje mu ten dej a dovysvetľováva mu ten dej a to videnie, ktoré mal, ale nech sa pozeráme akokoľvek, nenachádzame tam vysvetlenie, konkrétne časové vysvetlenie a nejaké zadefinovanie, ako som už povedal, verša 14. Jediné, čo anjel konštatuje vo verši 26 je, že hovorí, že videnie večera a rána, o ktorom to bolo povedané, je pravda. Ale ty ho zavri, lebo sa vzťahuje na mnoho dní. To znamená, že nič nové anjel nepovedal. Je zvláštne a musíme zase hľadať v iných kapitolách Daniela, či náhodou sa nedostaneme k odpovedi, kedy sa teda to proroctvo buď začína alebo končí, aby sme sa vedeli od toho odraziť a potom si zadefinovať niečo konkrétnejšie o dni pokrytia hriechov. No a my sa teda poďme posunúť do 9. kapitoly, kde, ako sami uvidíte, nachádzame dôležitý údaj, ktorý nám určí, ako máme rátať, alebo odkedy máme rátať toto časové obdobie 2300 večerov a rán. Teda, ako som už povedal aj pred chvíľou, my vieme, že je to deň za rok, to znamená, že chápeme to ako 2300 rokov. Poďme sa teda na to pozrieť. Daniel 9.23. Pri počiatku tvojich pokorných prozieb vyšlo slovo a ja som prišiel, aby som ti ho oznámil, lebo si veľmi ľúbi. A tak pozoruj na slovo a rozumej videniu. Všimnite si, ja som to slovo, tie dve slová rozumej videniu zvýraznil. Pýtam sa, o čom tu Daniel hovorí, akému videniu má rozumieť, keď Daniel v 9. kapitole žiadne videnie nedostáva. Jediné rozumné vysvetlenie je to, že anjel Daniela odkazuje na videnie, ktoré dostáva naposledy, predtým, než následne prichádza za ním táto nebeská bytosť. To znamená, že to videnie, o ktorom hovorí anjel, je videnie z 8. kapitoly. Poďme sa na to pozrieť ešte podrobnejšie.
70 týždňov je vymerané vzhľadom na tvoj ľud a namiesto tvojej svetosti uzavrieť prestúpenie, zapečatiť hriech, pokryť neprávosť, priviesť spravodlivosť vekov, zapečatiť videnie i proroctvo proroka a pomazať svätyňu svätých. Tu by som sa krátko zastavil, pretože hoci to nie je ústrednou témou tejto prezentácie, ale aby sme trošku tomu lepšie rozumeli, si to trochu rozmeňme na drobné. Tuno dostávajú Izraelci, tu je oznámené Danielovi prostredníctvom nebeskej bytosti, že Izraelci, jeho ľud, jeho národ, Danielov, dostáva 70 týždňov, jemu vymerané, aby urobil nápravu vo všetkých oblastiach života, aby urobili všeobecnú nápravu a reformu ako národ, pretože príde chvíľa a situácia, kedy svätyňa svätých bude pomazaná. A to si povieme za chvíľku, že čo to znamená, že svätyňa svätých bude pomazaná. Aj tento časový údaj 70 týždňov treba chápať v zmysle a princípe deň za rok a za chvíľku si ukážeme, ako nám to pekne bude pasovať, keď si tu znázorníme jeden graf, ktorý som pripravil. To znamená, že keď si zoberieme 70 týždňov deň za rok, 70 týždňov má 490 dní, to znamená, že my tu chápeme, že sa to myslí 490 rokov. Ale ako som povedal pred chvíľou, toto teraz pre nás nie je až také podstatné. Ale stále tu nemáme nejaký počiatočný bod alebo koncový bod, od čoho by sme sa vedeli odraziť v súvislosti aj s proroctvom zo 8. kapitoly 14. verša o 2300 večerov a ránach, ktoré, ako sme si už ukázali a naznačili, hovorí o dni zmierenia. Za chvíľku si ešte vysvetlíme, že prečo by sme mali chápať Daniela 8.14, že hovorí o dni zmierenia, keď nám to tam tie slova až tak zrejme nenaznačujú, neukazujú. Ale chvíľku musíme vydržať. Poďme ďalej. Verš 25. A verc a rozumej, že odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalem, až po pomazaného vojvodu bude 7 týždňov a 62 týždňov a zase bude vystavená ulica i priekopa a to sa bude diať v úzkosti časov. Tento text ďalej už pre nás momentálne nie až taký dôležitý, keď hovorí o veľmi zaujímavých veciach, tie si možno povieme inokedy. Ale toto je veľmi opäť dôležitý údaj, ktorý nám hovorí, odkedy my môžeme rátať a máme rátať proroctvo o 2300 večeroch a ránach. Odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalem, bol rok 457. Teraz môžete namietať, pretože tí, ktorí viete, ktorí neviete, tak samozrejme prvý dekrét, ktorý bol vydaný o navrátení Izraela a vystavení Jeruzalema, bol Kýrov dekrét. Keď Cyrus dobil Babylon, tak zakrátko na to nachádzame v knihe Ezdráša, kde nám samotný prvý verš hovorí, že v prvom roku Círa perského kráľa sa naplňa slovo Hospodinovo a tak ďalej, kde sa hovorí o tom, že Izraelci môžu ísť do svojej krajiny. Lenže týchto dekretov alebo výnosov o navrátení Izraela a vystavenia Jeruzalema boli 3. Jeden dekret bol Kýrov, jeden dekret bol Dáriov a ten tretí dekret bol Artaxerxov. A teraz je teda otázka, ktorý z týchto dekrétov je ten správny dekret. Pretože niekto by mohol povedať samozrejme, že ten prvý, ale ja tvrdím, a ukážeme si za chvíľku, prečo to tvrdím, že pre nás smerodajný a ten dekret, alebo to slovo o navrátení Izraela a vystavenie Jeruzalema je tretí dekret Artaxerxov, ktorý bol vydaný na jeseň roku 457. Prečo? Pretože keď sa pozrieme do grafu, tak tam krásne uvidíme, že jedine keď zoberieme do úvahy tento dekret vydaný v roku 457, všetko ostatné aj ohľadne 70 týždňov, aj všetkých ostatných predpovedí nám bude dokonale pasovať.
A teraz si pozrime, ako nám to teda číselne môže vychádzať a k akému roku sa dostávame. Teda vychádzame z toho, že tento dekrét Artaxerxov bol vydaný na jeseň roku 457, čiže musíme si dať údaj minus 457, potom si k tomu prirátame 2300 rokov a dostávame sa do roku 1843 nášho letopočtu. Lenže musíme ešte niečo doladiť. Rok 0 nebol, nikdy neexistoval a teda ho odrátame a vyjde nám číslo roku 1844. A toto je teda, v tejto chvíli sme sa dostali k výkladu a sme sa dostali k tomu, že rozpoznávame a prichádzame na to, že kedy sa naplňa ten predobraz dňa pokrytia 10. dňa 7. mesiaca, naplňa sa 10. dňa 7. mesiaca v roku 1844. Aby sme si to trošku vysvetlili podrobnejšie a ukázali to zrozumiteľnejšie, tak pozrime sa ešte na tento graf. Tento graf vychádza z princípu deň za rok a tak, ako sme si už povedali, máme tu toto celkové časové obdobie 2300 večerov a rán, teda rokov, a dáme si počiatočný bod tých 2300 rokov, rok 457 nášho letopočtu a ideme tak postupne, ako sme to čítali u Daniela, tam v tom verši 24 až 27, i keď sme si tie verše 26 a 27 ani na slajde neukázali, ale krátko sa toho dotkneme. Rok 457 vychádza teda slovo o navrátení Izraela a vybudovaní Jeruzalema. Trošku si ten text prečítajme. 70 týždňov je vyberané vzhľadom na tvoj ľud. Pozrite sa, to je tento časový údaj. 70 týždňov, 490 rokov, od roku 457 dostávame sa do roku 34 nášho letopočtu, samozrejme stále s tým ohľadom, že rok 0 neexistoval, čiže keď si tieto údaje všetky dáme na kalkulačku, vždycky nám vyjde o rok menej. Ale keď si my ten jeden rok dáme preč, tak sa to celé posunie a dostáva sa to plus, vždycky k plus k jednému roku. Ale aby sme išli postupne. To znamená, že týchto 70 týždňov, 490 rokov je určených podľa 24. verša, ktorý sme si už čítali, na to, aby Izraelci uzavreli prestúpenie, zapečatili hriech, pokryli neprávosť, priviedli spravodlivosť vekov, zapečatili videnie i proroka a pomazali svätyňu svätých, alebo teda, aby sa pomazala svätyňa svätých. Trošku v 25. verši je to rozmenené na drobnejšie, ako by som povedal, a máme tu nasledujúci text. A vedz a rozumej, odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalem až po pomázaného vojvodu, bude 7 týždňov a 62 týždňov a zase bude vystavená ulica i priekopa a to sa bude diať v úzkosti časov. Čo tento text 25. nám chce povedať? Odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela až po pomazaného vojvodu, bude 7 týždňov a 62 týždňov. Tieto dva časové údaje si teraz rozoberme. 7 týždňov je 49 rokov, 49 dní je 7 týždňov a deň za rok to je 49 rokov. My vieme, že Izraelci rekonštruovali Nabuchodonozorom zničený chrám. Tento údaj na grafe nemám, ale treba si ho tam predstaviť, že máme tu obdobie 7 týždňové. Potom je tam 62 týždňov a dostávame sa vlastne takýmto spôsobom k údaju 69 týždňom, ktoré, ako tu vidíte, krásne mám znázornené a dostávame sa do roku 27. Takže 7 týždňov vystavenie, opravovanie Jeruzalemského chrámu a zvyšných 62 týždňov dostávajú Izraelci teda na to, aby vystavili ulicu
aby vystavili priekopu, a to všetko sa bude diať v úzkosti časov. My to poznáme z kníh Ezdráša, Nehemiáša, kde Izraelci opravovali, budovali chrám, prerábali aj samozrejme mesto, obvodové múry mesta za veľmi ťažkých podmienok, kedy tie okolité národy a tie rôzne skupiny ich atakovali, robili im rôzne problémy. Preto ten text hovorí, že tie veci sa budú diať v úzkosti časov. Čiže my sa dostávame do bodu časového obdobia 69 týždňoch. A čo sa stalo po 69 týždňoch? Vy sami vidíte, že tu mám rok 27 a v roku 27 my vieme, Pán Ježiš nastúpil svoju verejnú službu tým, že sa dal pokrstiť. A preto ten text hovorí, 26. verš, že po tomto období, niekedy po roku 27, po tých 62 týždňoch, pretože ubehlo aj 7 týždňov, aj 62 týždňov a po týchto 62 týždňoch bude vyťatý pomazaný a nebude ho. A tu si ukážeme za chvíľku, že po akom čase ten pomazaný vyťatý bol. A ďalej čítam 26. verš. A mesto i svätyňu skazí ľud vojvodu, ktorý príde, a jeho koniec bude ako záplava a vojna a až dokonca určené pustošenia. Tu tento text akoby vsúva do tej chronológie, do tej postupnosti dejín myšlienku, že niekedy po tomto období mesto aj svätyňu skazí akýsi vojvodca. A my vieme, že tento vojvodca nebol nikto iný ako Titus, ktorý v roku 70 obklúčil Jeruzalém. A tie nepokoje a rôzne ťažkosti budú až do konca, ako je to upísané na konci verša 26. Bude ako záplava a vojna a až do konca budú určené pustošenia. Lenže teraz sa dostávame opäť pri verši 27, sa vraciame k chronologickej postupnosti a text nám hovorí, že po tých 62 týždňoch, a tu už vidíte, že je napísané v 27. verši, a uzavrie pevnú zmluvu s mnohými za 1 týždeň. Tuto vidíte, to je ten 1 týždeň, čiže 7 rokov. Od roku 27 do roku 34 uzavrie pevnú zmluvu s mnohými a v polovici tohto týždňa, teda v roku 31 na jar, prestane bytná obeť, obetný dar obilný a na krídle ohavnosti poniesie sa pustošiteľ a to až sa úplná zahuba a to, čo je určené, vyleje na pustošiteľa. Čo sa tu vlastne stalo? Sami to vidíte na tomto grafe, že tú pevnú zmluvu za 1 týždeň Pán Ježiš uzavrie s mnohými z izraelského ľudu. Pretože to 70 týždňové, inak povedané 490 ročné obdobie, sa siaha až po rok 34, čiže stále sa to týka izraelského ľudu a Pán Ježiš s mnohými uzatvára zmluvu. Napriek rôznym peripetiám a ťažkostiam predsa len mnohí z izraelského ľudu Pána Ježiša prijímajú a to, čo je zvláštne, je to, že v polovici toho týždňa táto bytná obeť a obetný dar obilný prestáva, pretože na jar roku 31 je Pán Ježiš ukrižovaný a keďže my vieme z textu Novej zmluvy, z Evanílií, že v presne chvíli, keď Pán Ježiš zomiera na kríži, sa chrámová opona trhá od hora až dole a takýmto spôsobom chce Pán Boh ukázať, že všetky tie aktivity, tie predobrazy a tie ceremónie sa rušia a takto isto to hovorí aj text 27, verš 27, že prestáva bytná obeť a obetný dar obilný. Vidíte sami, že len keď použijeme princíp deň za rok pri tých číselných údajoch v Danielovi 7., 8. a 9. kapitole, len vtedy nám veci krásne do seba zapadajú. Pán Ježiš je pokrstený v roku 27, za 3,5 roka v polovici tohto týždňa celého zomiera na kríži a o ďalších 3,5 roka čo sa deje? Je ukončená doba milosti pre izraelský národ takým spôsobom,
že oficiálne izraelský národ a náboženskí predstavitelia Izraela zabíjajú prvého učeníka Ježiša Krista. V roku 34 dochádza k ukameňovaniu Štefana a takýmto spôsobom izraelský národ sa definitívne rozhodol, že ako národ zavrhujú Ježiša Krista, ich Mesiáša, že ho nepríjmajú, že neveria tomu, že je ich zasľúbený Mesiáš a prejavujú to takým spôsobom, že zabíjajú prvého mučeníka v dejinách tohto sveta. Prvý nasledovník Ježiša Krista, prvý kresťan zomiera pre vieru Ježiša Krista a touto udalosťou sa uzatvára 490-ročné obdobie a izraelský národ ako národ prestáva byť Božím vyvoleným národom a tak povediac tú štafetu preberajú odteraz kresťania a kresťanská cirkev. No a následne, keď si zoberieme zvyšné obdobie 1810 rokov, krásne tu vidíte, že sa dostávame do jesene roku 1844 a v tomto čase v nebesiach, nie je tu na zemi, Pán Ježiš aj so svojím otcom, tak ako sme si tu ukázali na tom obrázku, prechádzajú zo svätyne, kde v podobe stola s chlebou predloženia sedia v tom predobraze, prechádzajú do svätyne svätých a tam sa vlastne naplňa tá myšlienka z 3. knihy Mojžišovej 16. kapitoly, kde veľkňaz prichádza do najsvätejšej svätyne, donáša tam krv zástupnej obete. Takýmto spôsobom sa očisťujú aj ľudia, pretože tí ľudia v ten deň činili pokánie. Na iných miestach Biblie je napísané, že budete ponižovať svoje duše, ako hovorí preklad profesora Roháčka. A to nám chce naznačiť a ukázať, že Izraelci si uvedomujú, že sa jedná o ich spasení, že sa rozhoduje o ich spasení, že veľkňaz prichádza ako zástupca, ako predobraz Pána Ježiša. Pán Ježiš reálne v nebi prichádza ako sám za seba, ako obeť, pretože on sám bol tou obeťou, prináša v podstate svoju vlastnú krv. Tu na zemi sa to dialo tak, že veľkňaz prinášal krv obeteného zvieraťa a kropil predmety vo svätyni, až nakoniec kropí na zľutovnicu krv. A takýmto spôsobom to je symbolika na to, že Boží zákon hovorí, za hriech je smrť, ale keďže nad Božím zákonom bola tzv. Zľutovnica, to bola tá pokrývka z čistého zlata, ktorá symbolizovala to, že nad Božím zákonom je ešte milosť a keď Božiemu zákonu je učinené zadosť, tak môže byť táto milosť uplatnená. A Božiemu zákonu bolo učinené zadosť takým spôsobom, že v prípade izraelských sviatkov a tých slávností to bola nevinná krv zvieraťa ako symbol, ale samozrejme v realite Pán Ježiš prichádza pred svojho Otca do svätyne svätých a prichádza ako sám on, samotná obeť so svojou vlastnou krvou. A takýmto spôsobom potom tí, ktorí v tomto dni sa kajali, vyznávali hriechy a uvedomovali si dôležitosť potreby zástupnej obete Mesiáša, uvedomovali si dôležitosť pokánia, uvedomovali si dôležitosť nehrešenia, tak títo ľudia dostávajú ospravedlnenie, dostávajú odpustenie a sú rozsúdení na večný život, sú rozsúdení ako spravodliví. No a následne potom veľkňaz vychádza zo svätyne svätých, teda Pán Ježiš, a všetky tie hriechy, či už to vyznané alebo nevyznané, v tomto prípade už všetky hriechy vkladá na Azazela, v realite na Satana a ten potom horí v ohnivom jazere spolu s ostatnými bezbožnými a takýmto spôsobom sa naplňa a končí na tejto zemi plán spasenia. Poďme si ale teda ešte zhrnúť to, čo sme si v tejto tretej časti povedali. Zhrnutie toho, aké fakty nám poskytuje kniha Daniel.
Daniel 7. kapitola nám určuje, počas ktorej vlády so Šiliem nastáva tento súd. V Danielovi 8. kapitole máme presné určenie, po akom časovom období nastane tento súd. No a u Daniela v 9. kapitole máme presné určenie, kedy sa začína toto časové obdobie. Takže takýmto spôsobom tu máme zhrnutie a zisťujete, verím tomu, že ste to pochopili a sami ste mohli zistiť, že ako nám tieto 3 kapitoly knihy Daniel krásne ukazujú na to a vysvetľujú nám, ako je to teda s tým dňom pokrytia, kedy sa začína a ešte niektoré iné upresnenia. Ale ja som si ešte pripravil pár slajdov, ktoré sa týkajú potenciálnych námietok, ktoré by ste mohli mať ako študenti Biblie vo vzťahu k tomuto výkladu, ktorý som tu odprezentoval. A jedna z tých námietok je taká, že ten malý roh z Daniela 7. alebo 8. kapitole je Antiochus Epiphanus IV. To znamená, že nie je nejaký pápežský Rím, ale že z tých 4 rohov z toho zvieraťa, či už to leoparda, alebo z tých 4 rohov kozla, potom z tých 4 vychádza malý roh a ten malý roh podľa niektorých je Antiochus Epiphanus IV. Je to jeden z gréckych vládcov z tých 4 kráľovstiev, ktorí vládli v dejinách existencie gréckej ríše. Ale máme tu veľký problém s tým, že ukážeme si teraz, prečo nemôže ten popis pasovať na Antiocha Epiphana. Za prvé, videnie sa týka nebeského vojska a zvrháva ich na zem. To znamená, ako som už povedal pred chvíľou, celý ten dej v 8. kapitoli 10. až 12. verša sa deje v nebi. Alebo inak povedané, malý roh útočí na dianie v nebi. Nie na dianie v izraelskom ľude a v nejakej tej izraelskej svätyni, pretože mnohí možno neviete, a v krátkosti to vysvetlím. Antiochus Epiphanus vojensky porazil Izrael a zašiel až tak ďaleko, že v akomsi opovrhnutí týmto národom spravil to, že v ich svätyni on a teda jeho ľudia obetovali prasatá ako výraz akéhosi posmechu alebo opovrhnutia izraelským bohom a izraelským ľudom a jeho náboženstvom ako takým. A keďže toto zneúctenie bolo dosť také zásadné a historicky je dosť také známe, že tento Antiochus Epiphanus takým veľmi nepríjemným a nechutným spôsobom ponížil izraelské náboženstvo. Samozrejme, mnoho ľudí tam aj pozabíjal, mnoho Izraelcov vyzabíjal a jednoducho diali sa tam dosť ukrutné veci, tak mnoho ľudí si myslí, že ten malý roh je práve Antiochus Epiphanus. Ale napriek tomu, že táto historická skutočnosť sa takto udiala, tak my vieme a vidíme, že teda Antiochus Epiphanus to nemohol byť, pretože on nejakým spôsobom zásadne neovplyvnil chod toho, alebo vedomie toho na tomto svete, vedomie ľudí, že čo sa deje v nebesiach vo svätyni. Za ďalšie, videnie, ako nám hovorí 17. verš 8. kapitoly, je o čase konca. Samotná tá nebeská bytosť hovorí, rozumej Daniel, že to videnie sa vzťahuje na posledné dni, na udalosti týkajúce sa posledných dní na tomto svete. Samozrejme, nemyslí sa nejakých konkrétnych pár posledných dní, ale sú to samozrejme storočia, ale sú to už tie posledné storočia dejín tohto sveta. To je ďalšia vec, pretože Antiochus Epiphanus, a to si povieme za chvíľku, nevládol na konci týchto kráľov. Pretože ten text hovorí v 8. kapitole, verš 23, že na konci času tých kráľovstiev,
tých 4 kráľovstiev, keď dokonajú tí nepravostníci, povstane tvrdý kráľ a tak ďalej. Oni tvrdia, že to je Antiochus Epiphanes. Nie. Antiochus Epiphanes, a tu budeme mať v 4. bode, nevládol na konci času, ale práve naopak v prvej polovici dejín gréckeho kráľovstva, gréckeho impéria vládol Antiochus Epiphanes. To znamená, že tu je ďalší bod, prečo on nemohol byť tým malým rohom. Za ďalšie, zneúctenie pozemskej svätyne, a to máme historicky doložené, čo tam robil Antiochus Epiphanes, tie zlé veci, trvalo 1080 dní. No a nám predsa hovorí 8. kapitola, verš 14, že tá ospravedlnená svätyňa bude až po 2300. Keby sme teda vychádzali, že to majú byť dni. Ale my vieme, že to sú roky. No a dostávame sa k 4. bodu, ktorý som už vlastne povedal pred chvíľou. Antiochus Epiphanes vládol v prvej polovici gréckych kráľov a teda nemôže na neho platiť popis, ktorý je napísaný po verši 23, že na konci kráľovania tých kráľov, tých 4, povstane tento tvrdý král. To znamená, že takýmto spôsobom Antiochus Epiphanes nejakým spôsobom nezodpovedá popisu u Daniela, či už to 7. alebo 8. kapitoly. Ešte krátkosti by som chcel pár vecí sa dotknúť, ale čo nás teda opravňuje vidieť v Danielovi v 8. kapitole v 14. verši súd, tak ako je popísaný jasne v Danielovi 7. kapitole. My vieme, že ten text tam hovorí, že keď prejde 2300 večerov a rán, potom bude ospravedlnená svätyňa. Ale čo nás opravňuje ten výraz ospravedlnená aplikovať na deň zmierenia, deň očistenia? Keď už by sme to mali riešiť, tak v 16. kapitole 3. Možišovej, kde sa v celej kapitole popisuje teda celý ten obrad dňa pokrytia, tak tam sú výrazy, že sa očisťuje svätyňa. No ale my tu máme napísané Danielovi 8.14, že je ospravedlnená. A mnohí namietajú, že preto to nemôže sa myslieť tu na deň zmierenia, pokrytia, pretože tam nie je výraz očistená, ale ospravedlnená. No ale my sa pozrieme na to, že hebrejčina a hebrejská gramatika nám umožňuje to takto vykladať z jednoduchých dôvodov. Slovo ospravedlnená, ktoré je teda po hebrejsky sa povie cadak, sa v popise dňa zmierenia v Mojžišových knihách nenachádza, tam sa používa slovo očistená taher, čo nás opravňuje teda vidieť v tomto dni deň zmierenia. Hebreji často používajú vo svojej gramatike tzv. Súbežné konštrukcie, alebo presnejšie povedané, alebo inak povedané súbežné významy. Poznáme to aj v slovenskej gramatike. Namiesto slov, ktoré znejú podobne, sa použijú slova podobného významu. Hebreji častokrát, alebo možno aj väčšinou nepoužívajú fonetické rimovanie, počuteľné rimovanie, ale významové rimovanie. A máme tu teda príklad Joba 4. kapitole 17. verša, kde sa píše: či je smrteľný človek spravodlivejší cadák ako Boh, alebo či je muž čistejší taher nad toho, kto ho učinil. A takýmto spôsobom my vidíme, že tieto slova sú zameniteľné alebo sú ako ekvivalenty toho, čo môže sa myslieť, či už to v prípade slova čistý, teda taher, alebo spravodlivý cadák. Sú to jednoducho zameniteľné výrazy a tým pádom nám umožňujú v tomto výraze vidieť aj slovo taher. Za ďalšie, mnohé preklady Biblie, hlavne staré, slovo ospravedlnená v Danielovi 8.14 prekladajú ako očistená. Videli tam súvislosť jednoducho. Za ďalšie, baran a kozol vo videní odkazujú na deň pokrytia, pretože tieto dve zvieratá, mimo iných, boli obetované počas dňa pokrytia. Čiže toto je ďalší a vlastne už posledný dôkaz,
že čo všetko nám ukazuje a na základe čoho všetkého nás opravňuje vidieť aj v 8. kapitole knihy Daniel deň zmierenia alebo pokrytia. Krásne sme si to ukázali na tom postupe, na tej chronológii a ja verím a dúfam, že ste to tam rozpoznali, tak ako ja, že vám to je jasné. A keď nie, tak si to prosím vás ešte prejdite, vráťte sa k tomu. Toto je jedna z najťažších častí Biblie na výklad a vysvetlenie, ale ja teda opakujem sa, dúfam, že ste porozumeli tomu, čo tam je napísané a takýmto spôsobom sa vám ozrejmila táto problematika výročných slávností. A my teda vieme a chápeme, že od jesene roku 1844 Pán Ježiš so svojím nebeským Otcom prešli do svätyne svätých a odtedy sa začína deň pokrývania, teda počnúc s prvým človekom, ktorý kedy na tejto zemi žil, končiac s posledným človekom. Všetky mená, keďže tam bolo napísané v tej 7. kapitole, otvorili sa knihy, to znamená, že začal súd, čiže všetky životy každého človeka žijúceho na tejto zemi sú preverované a každý človek je preverený v tom zmysle, takisto ako nám to tie výročné slávnosti ukazujú, či ten jednotlivec prijal baránka, či teda uveril v Pána Ježiša, hovorím to aj o predobraze, aj o naplnení, či teda uveril, že Pán Ježiš zasadol po pravici Boha Otca, či ten snopok bol teda vzatý, či bol Pán Ježiš skriesený a či sa posväcoval, či svoju domácnosť, aj svoje vnútro, svoj život sa snažil chrániť od kvasu, či potom prijal Boží zákon, ako nám je to poskytnuté v obraze päťdesiatnice alebo letníc, či prijal Ducha Svätého. A takýmto spôsobom potom na konci prichádza trúbenie, prichádza varovanie, aby sme my veriaci ešte prehodnotili svoje životy, ak sme nejakým spôsobom zakolísali, alebo sme sa poodchýlili zo správnej cesty, aby sme sa ešte spamätali, aby teda ten deň pokrytia, ktorý príde raz a na rad, a je to naše meno, aby mohlo byť, ako to už bolo spomínané v tých veršoch, aby bol v prospech nás, svätých, ten súd vyrieknutý, aby sme potom mohli byť spolu s ostatnými zachránenými s Pánom Ježišom v nebeskom kráľovstve. Čiže toto je také, doteraz také zhrnutie. Budeme pokračovať ešte v 4. časti. Tam si vysvetlíme aj to, čo sa ešte udialo na tejto zemi počas dňa zmierenia, ktorý nastal v nebesiach, či nejaké dej, nejaká udalosť sa diala na tejto zemi v tom roku 1844, či nejakých 10 rokov predtým nejaké trúbenie sa dialo, a to si všetko povieme v ďalšej časti, takže teším sa na vás a prajem vám teda hojne Božieho požehnania.